Dnes mám pre vás dom, ktorý spája ticho, súkromie a skvelú lokalitu. Nachádza sa v Solivare, obľúbenej časti Prešova. Je to pokojná lokalita len pár minút od centra. Tento priestranný rodinný dom v Solivare ponúka 10-árový pozemok, krásny výhľad na Prešov a pri dobrej viditeľnosti aj na Tatry. Dominantou domu je kuchyňa so vstupom do záhrady prepojená s priestranou obývačkou. Rodinný dom má 3 podlažia, 4 plnohodnotné izby, 2 kúpeľne, samostatné WC a šatník. Z izieb je priamy vstup na balkón, odkiaľ sa vám naskytne nádherný výhľad na mesto Prešov. Suterén so samostatným vchodom, kuchyňou a kúpeľňou vám umožní vytvoriť plnohodnotné dvojgeneračné bývanie. Súčasťou domu je aj podpivničená dvojgaráž s elektrickou bránou. Ak hľadáte kvalitné bývanie v Prešove, toto je dom, ktorý musíte vidieť. Nezmeškajte túto príležitosť. Kontaktujte nás vo FOK realitnej kancelárii v Prešove ešte dnes.